Na takýto malý zázrak, vlastne hneď 2, treba čakať minimálne 9 mesiacov. Matka po tento čas nemusí ničine sedieť. Aktívny a nenáročný pohyb jej prospeje v čase tehotenstva a aj uľahčí pôrod. Mali by tehotné ženy cvičiť? Samozrejme, tehotenstvo nie je choroba a preto nie je dôvod vylúčiť pohybovú aktivitu. Vo vašom štúdiu používate pri cvičeniach feedlopty. Prečo práve? Pretože nám umožňujú, aby si udržali ženy kondíciu, posilnili svaly pánvového dna, spevnili sedacie, brúšne a stehenné svalstvo, zlepšia si prekrvenie dolných končatín a naučia sa správne dýchať. A aké cviky sú najvhodnejšie? V našom štúdiu máme vypracovanú kompletnú metodickú zostavu, ktorá sa delí podľa trimestrov a každé tie trimestre sú od seba oddelené náročnosťou a individuálnym prístupom. Môžeme cvičiť na hociakej lopte? Nie, cvičí sa na špeciálnej feedlopte, ktorá má upravený povrch protišmikový a hygienicky nezávadný a je v priemere 65 cm a aj nosnosť je 300 kg. A čo po pôrode? Bude nám lopta užitočná aj potom? Áno, rovnako máme vypracovanú metodickú zostavu aj pre 6 nedelie na tejto feedlopte a mamičky nám referujú, že pokiaľ sedia na lopte s bábätkom v náručí a mierne sa pohybujú, tak tá lopta slúži ako kolíska. Čiže dá sa povedať, že lopta je užitočná vlastne po celý čas tehotenstva.